Čaute tu Luku a vítam v našom špeciálnom vlogu spolu s Michaelom. Čau. Takže tento vlog venujeme špeciálne na jazde na bicykloch na týchto kopcoch, čo sú tu. A uvidíme sa na konci videjka. Takže, táto jazda bola veľmi námahavá. Áno, to ja. Takže, ešte vám poviem, je to strašne hovado. Tento kokot sa asi 3-krát vyjebal. To není síce na videu, nestihol som. Bolo to brutálne, smal som sa ako kokot. Presne. Ale je to námahavé. A teraz cestu domu, asi tak pol hodina. Pri tomto kokotom, kade on ma vede, tak to bude aj 3/4 hodina. Ak ne hodina. Ale unavený som, chlapci. No. Daj mi tvoje mlieko. Ja nemám mlieko, ty repát. Nepochopil si, že? Ja som to pochopil. On nemá mlieko, devčatá. Ty ho nechcíte. Takže ho neberte. Čaute.